Ahojte kamaráti. Ahoj. Chceli by sme vás pozvať na najväčší rodinný festival Pohádkoland, ktorý bude v Čechách. My sme tam ešte nikdy nehrali, tak radi sa uvidíme s vami. Tak prídite na všetky Pohádkolandy. Kde? Bude to v Slavkove u Brna alebo na Vranovskej pláži a v Prahe. Takže nezabudnite, lístky si kúpite na maxiticket.cz. Radi vás uvidíme. Tešíme sa na vás. Ahoj.